Dobrý deň, spoločnosť Marsan v spolupráci so spoločnosťou Lenovo dneska predstavila systém, ako je možné servisovať, ale takisto aj predávať zariadenia značky Lenovo. My sa samozrejme na všetko pozrieme, opýtame sa zodpovedných ľudí, ako to vlastne celé funguje. Nech sa páči, poďte sa spolu s nami pozrieť, ako to funguje v spoločnosti Marsan. Moje meno je František Masár. V spoločnosti Marsan mám na starosti servis značky Lenovo. A v rámci Marsanu, teda spoločnosti Lenovo, sme vytvorili sieť servisných stredísk po celom Slovensku. A momentálne sa nachádzame v servisnom stredisku, respektíve v exkluzívnom Lenovo showroome, ktorého súčasťou je aj servisné stredisko v Bratislave. A ďalšie servisné strediska, takisto Lenovo exkluzívne showroomy, sa nachádzajú v Puchovej, Banskej Bystrici a v Košiciach. Otváracie hodiny v týchto showroomoch máme až do 21. hodiny. Tieto showroomy sú rozvrhnuté podľa toho, aby sme pokrývali celé územie Slovenskej republiky našimi autorizovanými službami Lenovo. Tá servis Lenovo zahŕňa dva typy základných servisov. Je to servis carry-in, čo znamená opravu servisného stredisku, a servis on-site, ktorý zahŕňa opravu priamo u vás doma alebo teda v priestoroch firmy. Funguje to následovne. Carry-in service je štandardný kontakt s príjmacím technikom, a teda fyzický kontakt a navštívenie tej kamennej predajne. A funguje to tak, že odovzdáte svoje zariadenie, následne prebieha diagnostika, objednanie náhradného dielu, oprava tohoto zariadenia a spätné kontaktovanie. Počas celej tejto opravy ste informovaní prostredníctvom SMS-iek, e-mailových notifikácií a tak ďalej. On-site service funguje bez toho, aby ste sa museli niekam dostaviť. A teda stačí, ak svoje zariadenie nahlásite prostredníctvom e-mailu, telefónu alebo webu. A stačí, ak do tohoto e-mailu uvediete teda svoje kontaktné údaje, sériové číslo zariadenia, machine type tohoto zariadenia a nejaký popis chyby. Na základe tohoto vás bude kontaktovať servisný technik, ktorý priamo s vami skonzultuje daný problém a dohodne si s vami termín výjazdu a tej opravy. Spoločnosť Marsan v rámci servisu autorizovaných služieb vyvinula tzv. Exkluzív servis, ktorý zahŕňa nadštandardné služby v rámci servisu. Pri produktoch ThinkPad a IDEA to znamená, že garantujeme opravu do 7 dní a garantujeme opravu priamo u vás, čiže nemusíte vaše zariadenie nikam nosiť ani nikde nič konzultovať na mieste v kamennej predajni. Počas tejto opravy, kým k vám príde servisný technik, vám samozrejme vieme doručiť náhradný notebook, a v prípade, že by sa táto oprava nepodarila vykonať do nejakej určitej doby, tak vám garantujeme výmenu tohoto zariadenia za identické tomu vášmu. Pri produktoch IDEA máme tento servis rovnaký, s tým, že sa snažíme dostať, teda našou snahou bolo dostať sa až do domácnosti s týmito službami, aby tento komfort tých nadštandardných služieb sa dostalo úplne k bežným ľuďom a k bežným užívateľom týchto našich Lenovo notebookov. Takže takisto garantujeme opravu do 7 dní. To zariadenie sa servisuje priamo lokálne u nás. Nemusí to cestovať do Nemecka, do Poľska a tak ďalej. Čiže je to servisované na Slovensku. Viete, kto to servisuje, vieme vám poskytnúť zálohu dát. A takisto náhradný notebook počas tejto opravy, kým to bude u nás v servise, na následne teda, ak by sa niečo nepodarilo, lebo je to len technika, tak vám garantujeme výmenu zariadenia. Čím je ThinkPad výnimočný, je to, že je postavený hlavne na to, aby to bol najlepší partner na prácu, aby veľa vydržal, aby bol odolný a aby sa na neho mohol človek, ktorý ho používa, maximálne spoľahnúť. ThinkPad má kopec testov, či už na prácu pri vysokej teplote, nízkej teplote, v prašnom prostredí a teda je toho veľa, sú to tzv. Military testy. Potom samozrejme je postavený z odolných materiálov, sú to zľatení buď hliníka, horčíka, takže fakt produkt, ktorý musí vydržať viac ako bežný štandard. Z noviniek, ktoré prináša ThinkPad tento rok, by som vypichol to, že po 25 rokoch prakticky toho konzervatívneho dizajnu, ktorý sa ale samozrejme stále vyvíja a zlepšuje, prichádza ThinkPad v striebornom šate. Momentálne máme
tieto 4 modely, ktoré postupne budú dostupné v striebornej farbe. Mnohí sa ma už opýtali, prečo to nebude napríklad karbon, hej. Vidia tu niečo, nie je tam niečo, oni chcú to niečo strieborné. Takže je to otázka času, ak bude dopyt, tak nie je problém, aby Lenovo prinieslo aj strieborný karbon. Naopak, ak nebude dopyt po striebornej joge, nebudeme ju voziť strieborné. Ďalších noviniek, ktoré prináša ThinkPad na trh v tomto roku, sú samozrejme najnovšie procesory Intel 7. generácie. Ďalej, postupne budú vo všetkých modeloch PCI Express disky, SSDčka, ktoré sú, myslím, že 3 až 4-násobne rýchlejšie ako doterajšie SATA disky. Toto bude za rovnakú cenu, nebudeme kvôli tomu zvyšovať cenu. Ďalšia vec je postupne DDR4-kové pamäte vo všetkých modeloch. Touch fingerprint. Pre niekoho možno zanedbateľná vec, ale ja osobne som dlhé roky používal ten klasický fingerprint na notebooku, kedy človek musel potiahnuť prstom. Na telefóne už mám tento nový a fakt je to obrovský rozdiel a je to oveľa pohodlnejšie, keď stačí len jedným dotykom odomknúť si notebook alebo telefón. Ďalšia vec je, všetky nové modely ThinkPadov budú mať USB-C alebo Thunderbolt porty, kompletné. Čiže aj na dáta, aj na nabíjanie, 4K display. Tam, kde bude WAN modem, tak bude 4G-čkový. A ďalšia vec je, taktiež modely alebo série, ktoré patria do SMB portfólia, sú V-čka, kde je dual storage, to znamená možnosť dvoch diskov, je tam možnosť dvoch batérií, kedy tú batériu si človek môže veľmi jednoducho vymeniť za DVD mechaniku a vydrží až 12 hodín a niektoré modely budú mať zväčšený trackpad.